Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska tu máme Stereo Madness. A toto je aj prvý level a posledný, ktorý nahrám z Geometry Dash. Light alebo aj ten platený. Uvidím, ako čo a možno nahrám aj inšie ešte levely. Uvidím, že asi. Toto je také ľahšie. Toto je prvý level, to je asi ten najľahšie. Len tá tretia minca je taká tam. Najhoršia, ale dáme ju. A tuto hneď by mala byť druhá. Trojskoky sú tu, takže dávajte pozor. Toto ešte takto. Teraz. Tak. Pozor, tu je trojskok. Máme ho, let's go. A ideme zase na tretiu minku. Takže poďme. Tak. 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 Let's go, máme to. Keď ste to dali, som rád. A keď nie, tak to skúste a uvidíme sa v ďalšieho videa. Čau.